Dobrý deň, dnes sa pozrieme na tému obchodného zastúpenia v súvislosti s novým rozhodnutím Najvyššieho súdu o obchodnom zastúpení a o výške odstupného. Dnes tu môžem privítať môjho kolegu Miroslava Dudlaka, ktorý sa venuje obchodnému právu a zmluvom o obchodnom zastúpení. Ďakujem pekne za pozvanie. Áno, rozhodnutie Najvyššieho súdu skutočne donieslo také jasné pravidlá, ako by mali súdy postupovať v sporoch medzi obchodným zástupcom a zastúpeným po skončení zmluvy. Miro, skús nám priblížiť, čo to znamená to obchodné zastúpenie. Obchodné zastúpenie je zmluvným vzťahom medzi dvoma podnikateľmi a ide o zmluvný typ, ktorý je upravený ustanoveniami obchodného zákonníka. A to obchodné zastúpenie je o tom, že obchodný zástupca dojednáva zmluvy v prospech a v mene obchodného zastúpeného a získava za to od zastúpeného províziu. Po tejto právnej definícii možno niečo predstaviteľnejšie. Zmluvný typ obchodného zastúpenia sa používa vo veľkej skupine obchodných vzťahov, napríklad pri distribúcii tovaru alebo pri predaji energetických služieb, vo farmaceutickom priemysle alebo aj telekomunikační operátori častokrát predávajú služby nie priamo, ale prostredníctvom svojich obchodných zástupcov. Prečo obchodný zákonník priznáva obchodnému zástupcovi odstupné po skončení zmluvy? Odstupné je istou formy spravodlivej ochrany zástupcu, keď sa zastúpený rozhodne, že s ním už ďalej nechce spolupracovať. Činnosť obchodného zástupcu mnohokrát býva dlhoročná. Naozaj vkladá svoj know-how, celé svoje podnikanie v prospech zastúpeného a ten zastúpený má z tejto činnosti prospech v podobe nových zákazníkov, v podobe tržieb. A preto, keď sa táto spolupráca skončí, tak zákon pamätá na túto situáciu a umožňuje zástupcovi nárok na kompenzáciu za to, že to prestalo trvať. Je nárok na odstupné automaticky, alebo musí obchodný zástupca niečo dokázať? Je to právo, ktoré si obchodný zástupca musí uplatniť. Tá lehota na uplatnenie práva je jednoročná a keď to obchodný zástupca v tejto lehote nestihne, tak mu právo na odstupné zaniká. No a kedy teda vzniká nárok zástupcovi na odstupné? Tento nárok vzniká, a pomôžem si citáciou z obchodného zákonníka, vtedy, keď pre zastúpeného získal nových zákazníkov alebo rozvinul obchod s existujúcimi zákazníkmi a zároveň má zastúpený podstatné výhody vyplývajúce z tohto obchodu. To je prvá definičná podmienka. Aby tento nárok vznikol, musí byť splnená ešte druhá podmienka, a to, že vyplatenie odstupného musí byť spravodlivé s prihliadnutím na všetky okolnosti. Ide o tzv. Korektív spravodlivosti. Zákon príkladmo uvádza, čo sa všetko má zohľadniť. Budem o tom hovoriť neskôr, ale prešiel by som teraz k tretej podmienke. Tretia podmienka je, že to odstupné nesmie prekročiť zákonom stanovenú výšku a zákon hovorí, že môže ísť maximálne o sumu, ktorá sa rovná ročnej priemernej provízii, ktorú získal obchodný zástupca za posledných 5 rokov trvania spolupráce. S dovedkom, že keď tá spolupráca trvala kratšie, tak sa berie do úvahy to kratšie obdobie celé. Čo je teda dôležité, čo vyplynulo z rozhodnutia Najvyššieho súdu? To rozhodnutie Najvyššieho súdu posudzovalo prípad, kedy nižší súd pri výpočte provízií nepostupoval správne. Ten nesprávny postup súdov spočíval v tom, že ako výpočtový základ automaticky zobrali do úvahu hornú hranicu limitu. Zjednodušene ročnú priemernú províziu. A následne na tento výpočtový základ aplikovali korektív spravodlivosti, o ktorom som hovoril. Aplikácia korektívu spravodlivosti väčšinou znamená, že sa znižuje ten výpočtový základ. Čo povedal Najvyšší súd
Inak je, že ak má byť dodržaný postup podľa zákona, tak provízia sa má určiť až v 3 krokoch a v opačnom poradí. V prvom kroku sa má určiť množina zákazníkov, ktorých získal obchodný zástupca ako nových, a množina zákazníkov, s ktorými podstatne rozvinul obchod. Zároveň v tom prvom kroku sa má zohľadniť, akú províziu vlastne ten obchodný zástupca stráca a aké podstatné výhody trvajú zastúpenému aj po skončení vzťahu s obchodným zástupcom. No a následne v druhom kroku sa má uplatniť korektív spravodlivosti. Môže byť stratenou províziou aj provízia, ktorú obchodný zástupca nikdy reálne nedostal? Áno, Najvyšší súd pracuje aj s takouto hypotézou, že obchodný zástupca má byť kompenzovaný práve za tú províziu, ktorú stráca. A tam si vieme dobre predstaviť tú spravodlivosť, pretože keď obchodný zástupca získal zákazníka tým, že mu predal, povedzme, dlhodobú zmluvu o dodávke energií alebo o telefónnom paušále, tak ten zastúpený má z takéhoto zmluvného vzťahu nie jednorazový, ale dlhodobý efekt. Ten zákazník platí každomesačne za služby, ktoré sú poskytované. V takejto situácii sa často stáva, že provízia dohodnutá medzi zástupcom a zastúpeným máva 2 zložky. Tou prvou je jednorazová provízia za získanie takéhoto zákazníka a tou druhou býva niekedy tzv. Udržiavacia provízia. Po anglicky sa to volá, že trail commission. Táto udržiavacia provízia je podľa môjho názoru práve tá, na ktorú myslí zákon, a je to provízia, o ktorú obchodný zástupca prichádza, pretože sa mu skončila spolupráca so zastúpeným. Hoci zákazník naďalej platí zastúpenému. Ešte tam potom prichádza taký druhý faktor, a to, že zmluvy, ktoré dojednal ten obchodný zástupca, nie sú do nekonečna. Podľa toho, či sa pýtame na oblasť telekomunikácie alebo energetiky, tak každá táto oblasť máva ustálený faktor odchodovosti zákazníkov, kedy ten zákazník po určitom čase vypovie zmluvu a prestane byť zákazníkom zastúpeného. Pre zjednodušenie si vieme predstaviť, že faktor odchodovosti je 10% ročne. Ak teda má súd v prvom kroku správne vypočítať výpočtový základ, tak musí sa vysporiadať s otázkou, ako dlho zvykne trvať taká zmluvná spolupráca, koľko má vlastne tých podstatných výhod zastúpený, ale zároveň aplikovať faktor odchodovosti a za jednotlivé roky tú sumu redukovať, povedzme, každý rok o 10%. Ako sa v praxi určuje výška odstupného? Stačí sa pozrieť na zákonný strop, alebo je to až posledný krok? Porovnanie vypočítanej provízie so zákonným stropom by malo dôjsť až v poslednom 3. kroku. Tomuto poslednému 3. kroku by mal predchádzať v prvom kroku určenie skupiny zákazníkov, ktorí sú noví alebo s ktorými je podstatne rozvinutý obchod, a v druhom kroku uplatnenie korektívu spravodlivosti. Až potom to číslo, ktoré vyjde z takéhoto postupu, je potrebné porovnať voči maximálnemu zákonnému limitu. Prečo Najvyšší súd zdôrazňuje test spravodlivosti a akú úlohu zohráva napríklad podpora zo strany zastúpeného či konkurenčná doložka? Ak napríklad zastúpený prispieva obchodnému zástupcovi na jeho činnosť, napríklad tým, že platí celoplošnú reklamu v médiách alebo robí školenia pre predajcov zástupcu, tak svojím spôsobom sa podieľa aj na činnosti toho obchodného zástupcu. Nemožno povedať, že by ten obchodný zástupca vykonával tú činnosť úplne sám, len za vlastné peniaze. Preto, ak dochádza k takejto situácii, tak je spravodlivé, aby sa odstupné vypočítané v prvom kroku znížilo o dopad alebo o benefit, ktorý získava obchodný zástupca práve tým, že
zastúpený spolufinancuje, podieľa sa finančne na jeho činnosti. Čo sa týka konkurenčnej doložky, je to prípustné ustanovenie v zmluve o obchodnom zastúpení, ktoré napríklad bránilo zástupcovi pracovať aj pre iného zastúpeného. Korektív spravodlivosti voči výške odstupného by sa uplatnil v prospech zástupcu, ak mal dojednanú konkurenčnú doložku. Kto nesie dôkazné bremeno v sporoch a aké dôkazy sú rozhodujúce? Ak som na začiatku hovoril, že je na obchodnom zástupcovi, aby si stihol včas uplatniť nárok, tak ono sa to v praxi deje tak, že ten obchodný zástupca napíše napríklad list zastúpenému a povie, podľa môjho názoru mám nárok na odstupné toľkoto a toľkoto. Ak ten zastúpený sa nestotožní s takýmto nárokom, ktorý vypočítal obchodný zástupca, tak obchodnému zástupcovi neostáva nič iné, ako podať žalobu. No a tým, že obchodný zástupca v takomto spore o odstupné je žalobcom, tak je to práve obchodný zástupca, kto nesie dôkazné bremeno, povedané ľudskou rečou, ktorý musí súd presvedčiť, že odstupné, ktoré si uplatňuje, vypočítal správne. Čo by si teda odporúčal, či už zástupcovi alebo zastúpenému v súdnom spore odstupné pri skončení obchodného zastúpenia? V prvom rade by som im odporúčal, aby sa skúsili dohodnúť a neišli až do štádia súdneho sporu. Samozrejme, toto v praxi často nie je možné, pretože tie predstavy jednej aj druhej strany o výške odstupného bývajú rozdielne. Ak teda už má dojsť k samotnému súdnemu sporu, tak ako som spomínal, je na obchodnom zástupcovi, aby predložil dôkazy o tom, že tú províziu si vypočítal správne. Čiže odporúčanie smerom k obchodnému zástupcovi je, aby ešte počas spolupráce so zastúpeným zadokumentoval jednotlivé mesačné výpočty provízií a dokázal si oddelenie viesť evidenciu, ktoré provízie sa týkajú nových obchodov a ktoré provízie sú pričítateľné práve tým obchodom s existujúcimi zákazníkmi, ktoré boli z jeho strany podstatne rozvinuté. Ak by som mal radiť zastúpenému, tak v tom súdnom spore okrem spochybnenia toho výpočtového základu a preukazovania, že toto boli zákazníci, ktorých nezískal zástupca, ale ktorí existovali už predtým, tak tam jeho dôkazná pozícia alebo aktivita by mala predovšetkým poukazovať na korektív spravodlivosti a mal by zastúpený vedieť vyčísliť, koľko ho napríklad stála tá celoplošná reklama, koľko z tej celoplošnej reklamy je pričítateľné práve obchodnému zástupcovi, ktorý s ním vedie súdny spor, a koľko prostriedkov použil na školenia predajcov, na výbavu kancelárii obchodného zástupcu. Dnešná téma ukazuje, že odstupné pri skončení obchodného zastúpenia nie je automatické ani výnimočné. Rozhoduje reálny prínos a spravodlivosť. Miro, ďakujeme veľmi pekne za dôsledné vysvetlenie a vám ďakujeme za vypočutie. Dovidenia. Ďakujem pekne za pozvanie. Dovidenia.